dobrú expozíciu a plnenie. My sa opäť vraciame k amatérskému MMA, v ktorom sa teda predstaví domáci Dávid Važan a žilinský zápasník Filip Kosa. Filip Kosa má dokonca nástupovku od žilinského DJ-a. Ja ako fanúšik techna som zvedavý, čo to bude. Ale počujeme, že to je pekná divočinka hneď z úvodu. Filip Kosa sa vracia po viac než ročnej odmlke od zápasenia. Jeho posledný zápas sa uskutočnil v Žiline v oktobri v roku 2022, ktorý dokázal vyhrať. Od tej doby sa žiadneho zápasu nezúčastnil, hlavne kvôli pracovnej vyťaženosti vo Švédsku. Ale je vidno, že tento návrat si naozaj užíva. Tomáš Meliš prezliekol farbu trička. Vidíme aj Maria Brezovského, ktorý teda po svojom vyhratom zápase bude aj ako podpora svojmu tímovému kolegovi, takže Michal Kopas nesmie chýbať. Opäť posledné kontroly Maťa Hrabovského a Filip ide tak po viac než roku do klietky opäť. Rozhodne veľký okamih preňho. Rozprával som sa s ním pred zápasom a nevie sa dočkať toho momentu, kedy zápas začne. Tak uvidíme. Každopádne toho istého momentu sa nevie dočkať aj jeho super Dávid Važan, ktorý reprezentuje Colosseum MMA. A hneď počujeme aj veľké ovácie z tribún. Dávid Važan navštívil v rámci prípravy s tímovým kolegom Romanom Hulom aj poľský klub Ankoz MMA. Vlajka Martina nesmie chýbať. Dávid Važan je rodákom z osiedliska Podhaj, kde sa vlastne aj dnešný turnaj deje v športovej hale. Takže viac domáci už asi byť ani nemôže. Vidíme, že súčasťou jeho tímu, alebo teda jeho zostavy pri klietke bude aj Roman Hula, ktorý dnes bude taktiež bojovať o dôležitú výhru do svojich štatistík. A poprvýkrát v histórii vlastne CFN nebude mať ako hlavný zápas Romana Hulu, ale Roman Hula bude až tretí zápas od konca, takže taká zaujímavosť. Ale už len to nasvedčuje o tom, že aká kvalita obrovská nás ešte dneska čaká. Ale však to už aj teraz vidíme, že máme za sebou v podstate necelú polovicu a videli sme nádherné výkony od každého, ktorý kročil do klietky.
Dávid je tento rok naozaj vo vysokom tempe. Účastnil sa aj majstrovstiev juniorov z Gama. A taktiež sa stal vicemajstrom kadetov Ligy Soma. Dámy a páni, tak toto znie, keď do vety nastupuje Malpíča. Čaká nás zápas pod pravidlami MMA do 77 kg. Čakajú nás trikolárko, 3 minúty. Poďme si predstaviť nové roli. Modrino, 27 rokov, 178 cm. Dáme 70,05 kg. Store, 6 výťazstiev a 4 porážky. Pod trénerom Tomášom Melišom za širinu má klub Volkranči Filip Vivo Kosta! Červený rok, 18 rokov, 188 cm. Na váhe 77,45 kg. Skóre 3 výhry, 1 remíza a 4 porážky. Dvojnásobný majster Slovenska v MMA a bronzový medailista majstrovstiev sveta MMA. Pod vedením trénera Martina Milana, Romana Bubu a bývalá Spiteka. Žiť za Marty a klub Koloseum MMA, David Vlaža! Rozhodno toto zápasuje Daniel Čermák. A ideme na to. Martinsko-žilinské derby. Počujeme, že aj z tribún sú veľké ovácie kvôli tomu. Predsa len takéto derby je vždy veľmi atraktívne. Hlavne keď sú v ňom zápasníci, akým sú Dávid Vážan a Filip Kosa. Tak poďme na to. No bol tu bordel v hale. Wow. Áno, áno. Jak som spomínal, máme tu derby žilinsko-martinské, alebo teda martinsko-žilinské. A to som si vlastne vidíš, vôbec ani nevedomil. Takže to je vždy atraktívne v každom športe určite. Avšak tam teraz prešiel jeden kop pod... Áno. Tam, kam prejsť nemal. Áno. Ale vyzerá, že Filip môže pokračovať. Predsa len po viac než roku v klietke určite si to nebude chcieť nechutiť takýmito momentami. Verím, že od Davida to nebolo nič úmyselné. Vidíme aj ospravedlenie a ideme na to. Pokračujeme. David je perový zápasník. Jasne. Takže rozhodne nie. Krásny round kick od Filipa. A je vidno, že Filip tlačí hneď od začiatku, veľa tam kope. Ale David pekne pracuje a Filip krásne ubranil takedown a dostal sa do veľmi výhodnej pozície. Možno to bolo až príliš naivné hodiť sa na ten double leg po hlave. Filip to prečítal a dokázal to odmietnúť. Nádherne to dokázal ešte pretočiť a je teraz vo výhodnej pozícii, kde posiela naozaj tvrdý ground and pound. Rozhodca je naozaj blízko, už to aj posiela rady pre Davida, aby bol aktivnejší. Takže možno je tam aj to ukončenie už presne teraz prichádza ukončenie. A Filip sa tak vracia na víťaznú vlnu o viac než roku neaktivity. A pre Davida to končí naozaj smolne dnes večer. Najmä po tej tvrdej príprave, ktorú mal Vanko z MMA, ale také MMA. Hambu určite neurobil, bojoval. A o tom to je, no, ide sa ďalej, hlavne, že tam není žiadne zranenie. A naopak Filip si bude môcť užívať dnešný večer, keďže výhra išla na jeho stranu po veľmi krásnom výkone. A Wolf Pride Gym je tak stále bez prehry. Aj Mario Brezovský, aj Filip Kosa uspeli vo svojich zápasoch. Obaja dokonca superov ukončili. A vy nám viete, potom toľko dávať tie tvary, áno? Potom to? Oficiálny výsledok zápasu je taký, že po 1 minúte a 13 sekúndach vyhral si na TKO rok Modrý Filip Kosa. Filip sa tak stáva víťazom tohto zápasu a máme tu v podstate ďalšie ukončenie. Zatiaľ všetky zápasy v tomto
na tejto karte boli ukončené predčasne.